Začíname Veľký pôst. Je popolcová streda. A čo to znamená pôst? Svätý Ján Lestvičník hovorí, že pôst to je vlastne krídla do neba. A prečo sa teda pôstiť? Cirkevní otcovia hovoria, že človek bol vyhnaný z raja práve pre svoju maškrtnosť, lebo sa mu žiadalo jesť zakázané ovocie. Tento príklad má pre náš život symbolický význam, lebo kúsok neba sa nachádza aj na zemi a zachoval sa v ľudskom srdci. Keď sú v ňom dobré a čisté myšlienky. U starých askétov vidíme príklady pôstu. V živote svätého Pachómia sa dočítame, že prví egyptskí mnísi jedávali čierny chlieb, ktorý si piekli iba raz do roka a ktorý potom tvrdý si namáčali do vody. Dokonca niektorí si do neho miešali popol, aby bol horký. Nepoužívali mäso ani olej a strukoviny jedávali úplne surové. Niektorí sa pôstili celé obdobia, ako svätý Ján z Alcantary, ktorý jedol niečo iba každé 3 dni. Svätý František Asižský počas 40-dňového pôstu zaujímavé, že jedával vždycky trochu chleba, aby si nevymýšľal a nenamýšľal, že je taký ako Pán Ježiš, že dokáže sa 40 dní pôstiť bez ničoho. Mnohé z týchto legend nie sú brané celkom vážne. A práve preto svätý Tomáš Akvínsky hovorí, že je hriešným napodobňovať pôsty, ktoré čítame v životopisoch svätých. Možno si brať príklad od beduínov zo Sahary, ktorí skutočne jedia veľmi málo a pritom sú silní, sú zdraví a teda v jedení je treba nájsť správnu mieru. Asketické príručky ukazujú tieto 3 body. A teda, poprvé, správnosť činnosti sa posudzuje podľa zvoleného cieľa. Po druhé, hlavné je zdravie a sila pracovať. Po tretie, telo treba udržiavať, aby vládalo slúžiť duši, teda pre duchovný život a pre modlitbu. A preto kresťan sa modlí aj pri stole. Modlí sa. Ale modlí sa nielen tým, že hovorí modlitby, ale modlí sa aj tým, že si dokáže niečo odrieknúť. A týmto vlastne Boh sa stáva centrom jeho pozornosti a centrom jeho života. Pochválený buď Ježiš.